dlhý bude film? No, myslím, že mohol by mať okolo 5 až 10 minút, ak to zvládneme, a to je taká prirodzená dĺžka. Možno to dáme aj na 15, ale myslím, že to až toľko toho nebude. 3, 2, 1, akcia. Konečne! Do the Harlem Shake. Papier máš na to. Bože, Ale rýchlo! bože, komu to trvá. Asi ma samovolný únik. Asi ma samovolný únik ľúbel. Tam si nechceli dnes, a tam bolo dobré. Ale na to ešte dáme len, tak to je to. Ako sa ti páči točenie filmu a všetko okolo toho? No tak, ako to povedať, je to dobré celkom, ale mohlo by to byť o mnoho lepšie. Tak no, každopádne je to veľká skúsenosť, keďže máme taký smer zamerania školský, aký máme, multimédia. Každopádne, ako som hovoril, je to veľká skúsenosť a uvidíme. Zatiaľ sa mi to páči a uvidíme, čo bude ďalej. Či sa o rok niečo pokúsime a či vôbec budeme pokračovať ako naše štúdio. Náš štáb má za úlohu natočiť film o Slendermanovi, ktorý sme si zvolili ako ročníkový projekt. Andrej naskočí na ten vozík. Teraz máme byť tam ten projekt a tam by mal byť Slender. Som Luke Skywalker. 3, 4. Počkaj. Čo? Čo robíš? Andrej. Čerpáš energiu, či čo? Hej. Chápeš to? Chceš tragickú scénu, tak musíš chvíľku vydržať. No bože, tak to zahrám, nie, že? Ale tragickú. Čo hovorím? Jaj. No potom spadneš, hej, a budeš sa držať tam. Potom môžeme vidieť, že Nie, musím sa odtiaľto dostať. Musím. to bude tu byť tragická scéna. V roku 1939 zjedzeni jeden vzjetý nacistovskej napaštiny Niemiec nazviatek Radziecki. Operácia ta nazýva sie Barbarossa. Slenderman povraca. Proste prídem a vtedy si to všimneme takto. A vtedy to chápeš. Generálka. I'm sexy and I know it. Generálka. 3, 2, 1, poď. Barbie asi si nepozrel. Počkaj, ja vás zaštartujem, hej? Si povedal poď. Ale toto v boťáku. Zales. A 3, 2, 1, action. Dokáž! Tam bol, vieš, aký tam bol? To je jasné. Gabovník. Točenie filmu bolo hlavne veľmi zaujímavé. Vďaka tomuto týmu a scenáru, ktorý vytvorili všetci.
Poď! What is this? Čo mám povedať? A ešte im držalo to, vieš, akože ešte. No, takto, to. Potom. Či? Čo potom? No, prvýkrát sa pôjde na... Maria, skúška, nejdem. Ale to už bude takto, že bude podať to, nie? Lebo toto už bude druhý záber, teraz tu jak sa hrával. Točenie nášho filmu sa mi páčilo hlavne preto, že sme si našli dosť taký zaujímavý žáner, taký thrillerovo-hororový a podarilo sa nám k nemu spraviť riadne dobrý scenár. Za spolupráci s Janom, našim režisérom a samozrejme traja z nás tam zomrú, štvrtý prežije, ale možno zomrie v druhej sérii, to sa ešte uvidí, ako to dotočíme. A malo by to byť dobré. Ak sa nám to podarí, ak budeme mať prostriedky, tak druhá séria by mala byť oveľa lepšia ako tá prvá. Čože? Budeš ani búchať z druhej strany chvíľu. Ale Slenderman nebúcha, to je možno. No to, nikto ho nevidel búchať, nevieš čo. No čak... To sa nedá. Ešte raz. A kde je Gabo a Lukáš? On to rozlial. Ideš. Nejdem. Čo chystáte do budúcna? Do budúcna sme si dali zámer, že by sme mohli natočiť ešte jeden. Myslíš, že sa bude volať Zvrátená vášeň, alebo tak Nemci to dali? Bezsenné noci v San Paulo. No, presne. Ale tak Zvrátená vášeň, to je to hlavné meno. Bude tam fakt veľa postav. A veľa záplatiek. No, ale ešte viac postav. Ale ešte viac záplatiek. No, najviac postav. Dobre. Malo by to byť niečo ako telenovela. Komediálna telenovela. Dúfame, že to ľudí zaujme. A ak nie, tak s tým už sa nedá nič robiť v podstate. Postava, ktorá v našom filme o Slendermanovi vystupovala len málo, Gabriel, ktorý bol známy svojím manévrom, To je tak fakt tam správne. bude hrať zápornú postavu a veríme, že to zahrá veľmi dobre. Bude Tešíme sa na bude to čistý Don Pedro, myslím. Alebo Gabriel Bonsancta. Pardon, to som fakt nechcel. No takže bude to Don, ktorý sa bude snažiť prekabátiť alebo zničiť ostatné páry
Bude tam hlavne o to, že jednej žene, ktorú zahrá asi Veronika Strelcová z našej triedy, tak jej mama zomrela a zanechala aj dosť veľký majetok. Ale tento majetok si bude robiť nárok Gabriel Bonsankta. A v tom vlastne bude tá hlavná zápletka a od toho sa už bude odvíjať veľmi veľa vedľajších dejov. A malo by tam byť tak viacej ako 10 postav. Musí tam byť veľa postav. Bude to dosť ťažké natočiť, ale myslím, že to zvládneme. Aj keď telenovela je jedna z najťažších žánrov. A hlavne na prenikavé pohľady, ktoré musia byť v každom druhom zábere. Teoreticky. Musíme tam dať fakt veľa tých záberov. O to sa postaram, samozrejme. Musíme tiež sa postarať, aby ten scenár bol perfektne spracovaný a aby príbehu bolo veľa. Aby bol zaujímavý. A tie zápletky, aby človeka fakt zaujali. Je veľmi zábavné a poučné. Ktorý umrem v tvojej sérii a pokiaľ chcete tvoju sériu, No, že sme si našli dosť takých výstižných a zaujímavých scén. Na to už Majbla. Už úplne Wabata. no aký dlhý bude film? už to točíš? Tak povedz mi, keď to točíš. Ja v kuse točím. Mám tam pamäte 25 GB. Dobre, už to točíš, hej? Takže, Poď. Budete natáčať aj mimo školy? možno neskôr, ale teraz točíme iba ročníkový projekt, takže v podstate je to iba areál školy a oni sa smejú, takže nemôžem hovoriť. Čo chystáte do budúcna? Do budúcna by sme chceli spraviť ešte jeden film. Myslím, že sa... Dobre, ďalej. Gabriel.